Náš výnimočný model je spojením elegancie a modernosti, ktorý priťahuje pohľady a dodáva interiéru jedinečný charakter. A čo ho robí takým výnimočným? Dvojitá tabuľa skla. Pod hlavnou plochou zrkadla sa nachádza tabuľa s módnym modrým vzorom, ktorý dodáva hĺbku a originalitu. Je to detail, ktorý robí vaše zrkadlo niečím viac než len odrazom. Sklenený rám, klasický, elegantný a čo je najlepšie, môžete ho prispôsobiť svojim potrebám. Väčší alebo menší, vy rozhodujete, ako najlepšie zapadne do vášho interiéru. Mramorové vzory, čierno-strieborné alebo čierno-zlaté pre milovníkov elegancie a luxusu. Odtiene modrej pre fanúšikov moderných a pokojných aranžmánov. Jemné ružové, ideálne do ženských a útulných interiérov. Hlboké zelené pre tých, ktorí milujú prírodu a harmóniu. Vďaka rôznorodým vzorom a možnostiam personalizácie nájdete ideálne zrkadlo do svojho interiéru. Pozrite si našu kolekciu a vyberte si zrkadlo, ktoré zmení váš byt.